Takže čaute ľudia pri novom videu. Ako môžete vidieť, dnes sa nenachádzame v garáži, ale pri tlačiarni. A v tomto videu si ju skúsime prerobiť tak, aby vedela písať a kresliť. Čím asi najprv začneme, skúsime si obyčajné pero nejako pripojiť sem na hlavu tlačiarne, s ktorým bude následne kresliť po základni, kde si dáme nejaký papier. Takže to je plán. A potom pôjdeme k počítaču a naprogramujeme, čo bude tlačiareň písať. Idem skúsiť niečo pohľadať, čím by som si to tam pripojil. Našiel som nejakú takú vec, ktorá pasuje na pero. Až postup je to nejako sem prilepiť. Najlepšie bude to tam prilepiť viacou pištolou, takže idem po ňu. Máme tam viacou pištol, takže zatiaľ si ju dáme zohriať. Dobre, zohrieva sa. Takže ako sa môžete vidieť, sem je táto motorka, s ktorou mám ešte nejaké plány, čo by som mohol natočiť. Napríklad robiť náplyn, takže platí sa dať odber na tento kanál. Ešte chvíľu by som ho nechal zohrať. Sem si nanesem nejaké lepidlo. A rýchlo sem prilepím tento držiak, už len počkám. Môžete vidieť moju obrazovku. Jeď tú stránku, to je asi to najhlavnejšie na tom. Sem si iba napíšete, čo chcete, aby tlačiareň napísala. Dáme si to na stred a sem si môžete zmeniť štýl textu, rôzne nastavenia. S tým nebudem nič robiť. Stačí už iba dať, je stiahnuť si súbor. Otvoríme si už iba našu SD kartu. Presunieme si to sem. Dobre, toto vyzerá, že už nám vyschlo. Zapneme si tlačiareň. Vložíme si do tohto držia pero. Dobre, takže dáme tlačiť. Toto je na súbor. Uložiť. Teraz sa budeme pozerať. Ručne priložiť pero, keďže máme senzor, ktorý sa musí dotknúť základne. Už píše. Nie je to veľmi dobré, keďže tento držek je gumený a veľmi sa to hýbe, ale je to aspoň čitateľné. Dobre, toto je výsledný produkt. Je to dosť dobré na to, že máme gumený držák, ktorý som si odlepil. Teraz strihnem video, idem to lepšie prilepiť a skúsime dať nejakú úlohu vypracovať. Ako môžete vidieť, už som to nejako prilepil. Už by to malo dosť držať. Teraz idem po nejaký zošit a dáme vypracovať celú úlohu robotovi. Už som donesol nejaký pracovný zošit, takže túto úlohu si ideme vyriešiť. Aby sme dodržali pravidlo, že celé to musí vypracovať robot, tak sa prehodíme na počítač. Otvoríme ChatGPT. Napíšeme sem zadanie úlohy. Dáme si to takto nejako dole. Uložíme. Tak. Takže teraz už iba zoberieme zošit. Nejako som tam dal, ale budem ten zošit nejak vydržiavať, aby to nespadlo, takže zapíname.
už je to dokončené. Fungovalo to dobre, jediný problém bol, že sa to tam dobre nezmestilo a musel som to vždy posúvať, takže preto je to také. Veľa vecí je písaných cez seba, ale stačilo by už dať len menší papier a bolo by to dokonalé. Nezabudnite dať odber, zdieľať, like a čaute.